ti ponedjeljak zara, oj na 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 na, žena do roboty, a ja do kochania, oj na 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 na. Šališanci z Prešova dneska budú len pre vás a pre vás hrať. Začali sme tak možno tradične, netradične, a to preto, že sme zo Šališa, my sú aj samozrejme Rusini, alebo Rusáci, takí ako ja napríklad, a spievame také pekné piesne rusínske, to znamená, že dneska zaznejú nielen šališské piesne, slovenské, ale tiež v takomto duchu pôjdeme v rusnáckom. No a ďalšia pesnička, ktorú teraz zahráme, je asi možno taká najznámejšia východoslovenská pesnička, a to je Dziče počarovné, možno trošku v inom prevedení, ale snáď si budeme všetci pekne spievať.
Thank you.
Dnes by som o Jurim povedal, on je vysokoškolský pedagog a máme s ním veľmi peknú príhodu, pretože tuto za mnou kolega Vládko, on študoval na tej fakulte a jeho kamarát, mi poviem, že to Vládko bol, lebo teraz by to dostal, zobrali by mu naspäť titul. Ale poviem, že to jeho kamarát volal ráno o 4:00 pánovi profesorovi a volal mu, že Ľubo, zdvihol, že prosím. A ten, spíte, pán profesor? A on, však sú 4 hodiny ráno, nevidíte, a ja mám ráno skúšku a ja nespím. Thank you.